Marianská hora patrí medzi najstaršie a najvýznamnejšie pútnické miesta ako na Slovensku, tak aj v Európe. Napriek tomu, že sa na nej nikdy nič zázračné nestalo, ročne víta veľké množstvo ľudí a niektorí veriaci dokonca považujú výstup na ňu za svoju kresťanskú povinnosť. Nachádza sa tam bazilika Navštívenia Panny Márie, umiestnená na strategickom kopci nad Levočou, pričom opevnené sídlo tam stálo už v 13. storočí. Ako prvá vznikla pútnická kaplnka, a to z vďaky za ochranu pred tatárskymi vpádmi, ktorú v 15. storočí prebudovali na gotický kostol. V roku 1922 bol kostol prestavaný v novogotickom štýle a v roku 1984 bol povýšený na baziliku minor. Vnútri nového interiérového chrámu je umiestnená krásna socha Panny Márie, ústredný symbol mariánskych pútí do Levoče. Ľudia toto posvätné miesto navštevujú celoročne. Najväčšia púť sa však koná začiatkom júla, keď sa Marianská hora stáva miestom najväčšieho stretnutia pútnikov na Slovensku. 10 000 veriacich v zástupoch vystupujú na vrchol hory, aby spoločne vzdali vďaku Panne Márii.